Ahojte, vítajte na kenemridersclub.sk, najväčší blog a vlog v našom jazyku o týchto úžasných trojkolkách. Dnešná časť je epizóda 3, kde prerábame BRP Kenem Spyder F3 Limited Special Series. Úplný vrchol tejto produktovej liney a my doňho dávame 5-6 tisíc eur. Aké sú to upgrady, čo všetko sme už spravili, ste mohli vidieť v epizóde 1 a v epizóde 2. A dneska sa pohráme trošku s dizajnom. Niektoré veci fixneme a niektoré veci vylepšíme. Čo všetko sa bude diať, budete vidieť v dnešnej epizóde. A teraz dosť bolo kecov. Začíname. kenemridersclub.sk a Martin, alebo umelecké meno Martin the Vlogger. Ja som otvoril kanál, ktorý je po anglicky a o týchto strojoch je od roku 2015. Od roku 2015 som si vždy povedal, čo si myslím. A myslím, že by to tak malo pokračovať aj na slovenskom kanáli. Keď je niečo super, tak to poviem, že je to super. Keď je niečo na nič, tak proste poviem, že je to na nič. A toto je na nič. A samozrejme je to problém, ktorý sa podľa mňa trošku zhoršuje časom. A není to iba u BRPčku, je to, môžeme to povedať, že to je vo všeobecnosti. A vôbec sa mi to nepáči, není to fér. Počúvajte toto. Dávam tam mikrofón, možno, že to bude lepšie. Toto tu je ako šmirglový papier. A toto tu je tak, ako by to malo byť spravené. Čiže skoro žiadna zrnitosť, pekne, hladké a jemné. Čo tým chcem povedať? Táto motorka stojí 26, 28, 30 tisíc eur, záleží od toho, ktorý model kupujete, v ktorom roku a možno, že či to kupujete na Slovensku, v Čechách a u ktorého predajcu. Podľa mňa je to dosť peňazí a je to v poriadku. Sú to výnimočné stroje, sú to prémiové stroje, sú to iné stroje a je to v poriadku účtovať za to, čo si chcú sa to účtovať, ale sú to dôležitosť. Prémiové stroje. A toto tu proste pre mňa není prémiovosť. Napíšte do komentov, či si myslíte, že toto je trošku prehnaný koment, alebo mám pravdu. A poprípade, či sa s tým stretávate aj niekde inde. Ale mňa osobne to celkom dosť sere. Nevadí. Utreme motorku a aj tak ju dáme do polepu, čiže ma to bude srať oveľa menej. Takže pomaličky sa tam dostávame, ešte to není hotové. Máme tu pána démona, ktorý sa na vás pozerá always, stále vás pozorujem. Máme kostričky, na druhej strane máme iné kostričky a hore samozrejme na vrchnom boxe máme prekvapivo kostričky. 3 otázky, zodpovedzte všetky, alebo aspoň jednu. Napíšte ju dole do komentu. Ad 1. Ak máte Spydera, alebo keby ste mali Spydera, polepili by ste ho? Otázka číslo 1. Otázka číslo 2. Ak máte Spydera, alebo teda saténová modrá, niekoľkokrát som asi spomenul v tomto videu, alebo v predchádzajúcich, saténová modrá, satin blue, fakt krásna farba. Inakšie sa správa na svetle, inakšie sa správa v uzavretom priestore v takejto garáži.
Polepili by ste ju? Môj kolega Pali tvrdí, že by sa toho nedotkol, lebo je úžasná. My samozrejme robíme trošku promo a tých strojov máme viac, takže sa snažíme dodávať aj nejaký taký úsmev na tvári. Máme Dakar alebo Camel Trophy, taká, čo to je, rally tematika. Máme niečo, čo nazývame Krvavá Mary. Máme kombináciu Dakar a Krvavá Mary, akože udiala sa tam vražda. Máme čičmany, milujem čičmany, takže máme čičmany. Máme draka, ktorého ešte sme nedokončili, ale je v procese. Máme samozrejme beštiu, ktorá je unikátna. A máme trošku športové F3S-ko. Takže každá jedna tá motorka má svoj vlastný charakter a toto je vlastne nesmrteľný alebo smrteľný, asi nesmrteľný charakter. Tak napíšte, že tretia otázka znie, či by ste si dali kostričky na motorku. Dobre, dosť bolo kecov o vrepe, o vlastne polepe. Co by som chcel ešte možno takú jednu vec povedať. Toto není vrep ako taký. Není to polep, kde sa naťahuje fólia. Má svoje výhody a nevýhody, ale toto sú nálepky v podstate. Vie si to každý spraviť doma, pokiaľ samozrejme vám niekto dodá ten kit. My ho celý navrhujeme, spravíme vám dizajn, ako potrebujete, ale sú to v podstate nálepky. To len taký vedľajší koment. Teraz, dosť bolo kecov už o tomto, ideme spraviť niečo fixnúť a niečo vylepšiť. Tak poďme. O čo sa tu Maťko snaží? Snažíme sa fixnúť mirrors, teda snažíme sa fixnúť späťačiky. Toto platí pre všetky F3T, F3 limitky, Limit Special Series, alebo všetky RT20+, teda novšie RTčka, ktoré používajú úplne rovnaké späťáky. Tie späťáky buď od výroby, v tomto prípade boli ešte celkom OK, ale proste sa trasú. A ja viem, že spravíme 3-4 tisíc km, sa to deje na každej jednej motorke. Spravíme 3-4 tisíc km, trafíme 2-3 diery, späťaky sa trošku vymykajú a budú nám to hrkotať a bude sa hlavne triasť. Keď tam je spiatočka, nič nevidíte, niekedy keď idete dopredu, nič nevidíte. Takže, prečo sa to deje? Možno, že si môžeme zodpovedať toto. Tie späťaky sedia v takýchto hríbikoch a v takýchto kolajničkách. A ja si myslím, že to je z dôvodu toho, že BRPčko nie sú vždy úplne že hlupáci, ak to môžem tak povedať. Skôr si myslím, že je to nejaká bezpečnostná funkcia, že trafíte niekoho tým späťačikom, ako najprv netrafíte prednou kapotou alebo kolesom. Trafíte ho späťačikom a späťačik odletí a vy ho stratíte. No. Keď použijete tento mirror kit, mirror locks na našom obchode martindevlogger.com/shop, čiže /obchod, stojí to asi 30 plus eur, no strašná cena. Tento mirror kit, alebo tento mirror lock kit, ako ho nazývame po anglicky, dá tie späťačiky na fest a keď niekoho trafíte, tak už proste neodletia. Proste ho trafíte poriadne. A hlavne sa nebudú mykať a tak ďalej. Viete čo? Dosť bolo tohto. Poďme to radšej dokončiť. Ešte predtým, než sa posunieme ďalej, drobný taký koment zo zákulisia. Napíšte do komentu, čo si myslíte, čo je toto. No, dobre, je to kábel, to sme asi všetci pochopili, ale čo ten kábel robí? A ktorý tu hlavne stále je a asi možno, že vidíte, že do ničoho není zapojený. Takže ten kábel, pokiaľ možno, že aj niekedy budete hľadať, alebo vlastníte F3T alebo F3 limitku, ktorá je pred rokom 2018, alebo v rámci ešte roku 2018, možno, že môžete vidieť, že tu sú také priehľadné, taká vec sa to volá, že smerovky. A tie smerovky sú nie len v prednom nárazníku, kde ich skoro nikto nevidí, lebo sú veľmi nízko, ale sú pekne tuto hore v zrkadlách. Lebo každý vidí, že sa snažíte niekam odbočiť. Zhodneme sa na tom, že je to asi bezpečnosť, vizibilita, možno, že nejaký taký wow faktor. To je druhoradé. Tak čo sa naši súdruzi z Kanady rozhodli spraviť, je, že od roku 2018, v roku 2019 spravili nové blatníky, ktoré majú aj smerovky a stále ich není vidno. A jednoducho si povedali, že ušetríme na nákladoch
pretože keď jedna smerovka nás stojí 2, 5, 10 dolárov, tak to máme krát 10 000 vyrobených kusov, no to máme 100 alebo 200 000 doma, môžeme to minúť na niečo iné. No, môžete. Moja otázka len znie, hypotetická otázka, alebo až taká myslivecká. Koľko je hodnota ľudského života versus úspora nákladov? Pretože ja si naozaj myslím, že mať tu smerovky a stále tam dotiahnuť ten kábel a nedať ich tam, je trošku chrapunské. Trasúce sa, netrasúce sa, trasúce, netrasúce. Vynikajúce. Teraz rýchlo fixnúť druhú stranu a na ďalší upgrade. Čo teraz robíme je, myslím si, že nadmieru jasné. Ideme vymeniť windshield, alebo teda plexi. Toto je to základné, my ho moc nepoužívame, máme 3 motorky F3 limitky v našej požičovni a používame niečo, čo sa volá Freedom Windshield. Nájdete ho samozrejme na martindevlogger.com/shop alebo /obchod. A tento Freedom Windshield je vo veľkosti 15, 17 alebo 19 inč a je trošička zatmavený, takže sa mi veľmi nehodí konkrétne s touto motorkou. Preto ho zoberieme, prehodíme ho na našu Ani, ktorá je takou dark témou alebo takou čiernou témou. Bude sa tam hodiť úplne luxusne. A možno, že tu ešte vidíte takú jednu drobnosť. Je to Windshield Raiser, čiže zväčšovač windshieldu alebo zvýškov, to je jedno, proste vám to dokáže nastaviť. Či už máte tento obyčajný stok, alebo máte nejaký aftermarket, vieme tam sunúť takýto držiačik a povedzme, že 3 až 5 cm si to viete zdvihnúť alebo znížiť. To je to najlacnejšie riešenie, ako si viete upraviť veľkosť štítu. Limitky alebo touringy, tieto F3 sú dosť také pohodlné jazdenie, čiže tú ochranu chcete mať. Toto je najjednoduchšie, najlacnejšie riešenie. Necháme ho na tejto motorke. Na ani to nebudeme brať, lebo to by už bolo trošku veľa. Táto 19 je mega veľká, je dosť veľká aj pre mňa, takže nebudeme ju tam brať, iba ju prenesieme a bude vyzerať super. Na tejto motorke budeme fungovať tak, že si necháme pôvodný windshield a v súčasnej dobe to bude postačovať. Necháme tam aj riser. Myslím si, že je to veľmi efektívne riešenie pre tých, ktorí si nechcú kupovať nový windshield, lebo ten stojí okolo 300-400 eur, ale ktorí potrebujú tak malinko, keby len trošička viac bolo zdvihnuté to plexi, tak by mi to pomohlo. Tak pre takých tento riser, ktorý funguje na všetky F3 a F3 limitky, ktoré majú vlastne štandardné montovanie plexi, na všetky to funguje a zvýši vám toto plexi o 1 cm až 5 cm. Super vec, efektívna aj v rámci ceny, myslím, že niekde okolo 50-60 eur bez DPH. Všetko ako vždy, martindevlogger.com /shop /obchod a v sekcii windshields. Super. A teraz dokončíme Ani s tým novým, krásnym, veľkým, zatmaveným plexi, ktoré sa nazýva Freedom Windshield a je to 19 masív. Poďme. Nepoviem to, nechcem to povedať, nemôžem to povedať. Nie. Kto ma pozná, vie, že od roku 2015, kedy som spravil aj YouTube kanál anglicky, je to ako Martin the Vlogger, ktorý viete po anglicky, je tam oveľa viac kontentu. Kúpil som si Beštiu F3S a spravil som viac ako 110 000 km a ani jeden jediný
meter som nespravil z plexy. A hovoril som, že plexy nikdy na mojej motorke nebude, až v jednom momente, keď budem na vozíku. No, musím povedať, že toto plexi je dobré, hodí sa a je aj pohodlné, pretože som s ním už jazdil a viem, že aj keď mám 2 metre, tak táto 19 to strieľa celý ten vzduch za mňa a je to úplne super. Mimochodom, to isté, čo som hovoril o plexi, som hovoril aj o opierke chrbta a väčšinou už jazdím s opierkou chrbta. To len tak, mimo koment. Dnešná epizóda sa končí. V prípade, že sa vám páči, čo robíme, dajte tam ten like, okomentujte, povedzte nápady, napíšte, čo by ste chceli vidieť možno, spýtajte sa, dajte odoberať a zapnite si aj ten zvonček, pretože vždy, keď spravíme nejaké videjko, budete o tom informovaní. Keby ste chceli sa prísť povoziť na týchto trojkolkách, choďte na zažitrojkolku.sk. Tá stránka v apríli 2025 je úplne hrozná. Sú tam staré údaje, ale aspoň tam nájdete naše kontaktné údaje. No a na úplný záver, ako vždy hovorím, a čokoľvek, čo robíte, robte s radosťou a hlavne sa pri tom zabávajte.